slovenská ekonomika veľmi prudko rástla najmä v 90. rokoch a zhruba až do roku 2010 až 2012 bol ten rast veľmi vysoký a ten vysoký rast bol spôsobený vysokým rastom produktivity práce a produktivita práce rástla najmä vďaka transferom technológií a to zase najmä v automobilovom priemysle. Čiže či sa nám to páči alebo nie, úspešný slovenský príbeh je vlastne príbehom úspešných slovenských automobiliek. Ale tento model samozrejme nemôže pokračovať do nekonečna. Vy nemôžete každé 2 roky umiestniť na Slovensku novú automobilku. Čiže tento potenciál sa vyčerpal a teraz naozaj už musíte ísť na nejakú vyššiu pridanú hodnotu, ktorú poskytuje nejaký výskum a inovácie. A keď sa pozrieme napríklad na Českú republiku, ktorá je náš sused, s ktorou teda máme dlhú spoločnú históriu, tak tam vidíme, že Česká republika už svojím spôsobom ako keby preskočila tú začarovanú hranicu, keď žila povedzme len z nízkych daní a z nízkych miest a české firmy masívne investujú do výskumu a inovácií a tá konvergencia s tým priemerom EÚ je tam zreteľná. Ja vám to takto teraz presne z hlavy nepoviem, či je to nejaký 89 alebo 90% priemeru teda životnej úrovne v Európskej únii, ale myslím, že to Česko už sa tomu priemeru veľmi blíži, kdežto my sme zostali niekde na tých 73-74% a stagnujeme. Pokiaľ sa budeme znova chcieť odraziť a začať konvergovať k tým vyspelým krajinám, táto krajina bude musieť o mnoho viac investovať do ľudského kapitálu, do vzdelávania, do výskumu a inovácie, či sa to niekomu páči alebo nie. Alebo je potom aj druhá možnosť, že skončím ako Portugalsko. Ja o tom rád hovorím, lebo do Portugalska často chodím a poznám ten štát. Oni tiež boli kedysi ako ekonomický taký líder, ako nie Európy, ale ekonomický líder tých emerging markets v Európe. V tých 80. rokoch tam chodili zahraničné firmy, lebo to bola lacná krajina, malá nízke dane, boli tam montovne, tá ekonomika rastla. Ale potom po roku 2000 sa čosi stalo. Tá ekonomika proste zastala. A čo sa stalo? No tak tá priemerná mzda v Portugalsku dosiahla závratných 1500 eur. Už ako lacná krajina proste neboli perspektívni. A preskočiť na ten nový mód, na tie inovácie a výskum neboli schopní, pretože jednoducho na to ich tá ekonomika a spoločnosť neboli nastavené. Čiže tie montovne, to je taký škaredý výraz, stade postupne odchádzali a Portugalsko zostalo krajinou, ktorá musí žiť z cestovného ruchu, čo je veľmi zlý spôsob života, pretože máte vlastne len sezónne zamestnanie, kde sú nízkoplatené práce, viete, veľká časť je proste minimálna mzda, alebo je to čierna práca. Je tam vysoká nezamestnanosť, najmä mimo sezóny. Čiže to je veľmi zlý spôsob a neperspektívny spôsob života. Tak ja dúfam, že toto Slovensko nečaká. A budem rád, keď si udržíme aspoň tie montovne. To je také realistické. A potom možno dúfam, že raz v budúcnosti už konečne niekoho v tomto štáte osvieti na tých vedúcich miestach a pochopia, že výskum a inovácie to nie sú nejaké podivné hračky ľudí v akadémii vieda na univerzitách, ale že to treba podporovať predovšetkým vo firmách, aby sme sa v budúcnosti mali lepšie. Od roku 2004 chodím do Bruselu do takých pracovných skupín, ktoré vlastne hodnotia národné systémy výskumu a inovácií. A vždy tam sa hanbím a chytám depresiu. A samozrejme chytám tú depresiu aj s delegátmi, ja neviem, z Chorvátska, alebo z Bulharska, alebo Rumunska, pretože tie naše problémy sú podobné. Nikto, hádam, na Slovensku nebude veriť, že by sa tie slovenské vlády v minulosti zaujímali nejak o výskum a inovácie. A do istej miery je to aj prirodzené. Keď si zoberiete napríklad tých 90. rokoch, tie vlády museli riešiť úplne iné problémy. Viete, museli tranzíciu na trhovú ekonomiku, obrovské regionálne rozdiely, veľkú nezamestnanosť. Čiže tá veda, výskum, oni vždycky boli chápané, že to je niečo, čo robia nejakí podivní ľudia na vysokých školách, v akadémii vieda, čo nemá nejakú pridanú hodnotu, pretože naša krajina, bolo také heslo, bude konkurovať nízkymi daňami a nízkou cenou prácou. Možno, že tento model nejak fungoval v 90. rokoch, ale my sme evidentne došli na jeho koniec a zrazu zistíme, že máme prázdne ruky, že tá naša pracovná sila už nie je ani nebude taká lacná ako kedysi. Takisto dane už nemôžeme mať také nízke, keď chceme obsluhovať rastúce nároky na penzie a na zdravotníctvo. A teraz čo miesto toho? V Česku sa napríklad už tá tranzícia k tej inovatívnej ekonomike podarila. Keď sa pozriete na české výdavky na hrubý domáci produkt, teda pomere k HDP, tak zistíte, že oni sú už porovnateľné s tými vyspelými krajinami. A to hovorím o výdavkoch, ktoré generujú predovšetkým súkromné firmy, teda nie akadémie vied alebo vysoké školy. A v tomto Slovensko ešte veľmi zaostáva, pretože de facto len veľmi málo slovenských firiem, myslím firiem v národnom vlastníctve, investuje do výskumu a inovácií. Čiže
tá vaša otázka ani nie je tak o verejnom sektore, ktorý tiež nie je v dobrom stave, ale je to skôr otázka na ten súkromný sektor, ktorý v tom výskume veľmi, veľmi zaostáva a stále sa ešte snaží mať nejakú prácu vo mzde alebo konkurovať cenou. To podnikateľské prostredie, ono je veľmi komplexné a určite sa nedá zružovať len na nejakú daňovú sadzbu, ako sa to často robí. Pozrite, Maďari majú 9% sadzbu, my máme o mnoho vyššiu, nie sme konkurencieschopní, viete, ale ten zahraničný investor, najmä ten veľký, keď príde na Slovensko, tak daňová sadzba možno nie je ani pre neho tak relevantná, pretože on si dohodne nejaké daňové úľavy, on si dohodne úplne osobitné podmienky. Čím je väčší, tak tým má väčšiu vyjednávaciu silu. Však viete, že keď Volkswagen niečo povie, tak vždycky sa každý slovenský premiér postaví do pozoru a ide sa rozprávať. Čiže to, čo my v tejto chvíli potrebujeme v tom podnikateľskom prostredí, nie sú ani tak nízke dane alebo povedzme nízke odvody, ale skôr potrebujeme naozaj ponuku vzdelanej pracovnej sily, aby sem chodili nejaké inteligentné výroby. A potom samozrejme potrebujeme odstrániť aj nejaké administratívne záťaže. Lebo je pravda napríklad, že založenie novej firmy alebo najmä tie všelijaké tie súdne jednania u nás trvajú veľmi dlho. Alebo povedzme, ten stavebný zákon je skutočne veľmi zlý a získať stavebné povolenie trvá naozaj veľmi dlho. Ale toto sú veci, ktoré sa v podstate dajú odstrániť veľmi rýchlo a keby tam nebolo rôznych takých tých politických jednaní a takých tlakov, všelijakých lobby, tak myslím si, že by sa vyriešili už veľmi rýchlo. Emigrácia. To je vec, ktorú do istej miery máme v rukách a ktorú bohužiaľ zatiaľ neriešime. Vôbec nevieme presne povedať, koľko Slovákov žije a pracuje vonku, pretože v slobodnom svete vy nemáte povinnosť hlásiť úradom svoj pobyt a svoju prácu. Ale jednak z nejakých populačných registrov v zahraničí a jednak teraz údajov zdravotných poisťovní vieme, že minimálne v Európe pôsobí asi 300 000 Slovákov a intuitívne vieme, že to vlastne nie sú dôchodcovia, ale sú to hlavne teda mladí ľudia, ktorí tam žijú a zarábajú peniaze. Keď si zoberiete, že tá vlastne celkový objem slovenskej pracovnej sily je nejakých 2,5 milióna ľudí a 300 000 je vonku, tak to je nejakých 12-13%, čo je naozaj hodne. A často sú to práve takí tí šikovní ľudia, ktorí vlastne majú vôľu zmeniť svoj život, emigrujú, často sa pretlkajú, často to vzdelaní ľudia. Tak takýchto ľudí je najväčšia škoda. A úplne najväčšia škoda je ten úplný brain drain, ktorý postihuje vysokoškolskú populáciu. Tie české univerzity, najmä tie z Moravy, oni sú veľmi sofistikované, oni chodia povedzme na gymnázia, na maturity a lakajú. Poďte ku nám, na Masaryčku máme pekný kampus. Čo budete tu desiť na Komenskej alebo na STčke? Poďte ku nám. A toto volanie je veľmi silné. Na tých zahraničných vysokých školách študuje vyše 25 000 študentov zo Slovenskej republiky. A keď to prerátate na objem študentov denného štúdia, nie všetkého, ale denného, lebo tí Slováci študujú na dennom štúdiu v zahraničí, tak zistíte, že to je každý štvrtý až každý tretí vysokoškolský študent, ktorý by mohol študovať tu, študuje v zahraničí. A jednoznačným driverom tohto uniku mozgov je kvalita vysokoškolského štúdia. Pretože väčšina tých Slovákov študuje v Česku na kvalitných univerzitách. To znamená na Masaryčke a na Karlovej univerzite. A čítal som aj prieskumy, ktoré robili napríklad niektorí českí autori, sa zaoberali, odkiaľ tí slovenskí študenti sú, z akých rodín. Sú to predovšetkým študenti tzv. Lepších rodín, ktoré sú, kde otec aj matka sú vysokoškolsky vzdelaní, majú dobré finančné zázemie. Čiže naozaj sa nám istým spôsobom ako keby vyprázdňuje taká zásoba silného ľudského kapitálu, uniká nám von. Zoberte si, koľko my sme do tých ľudí investovali od škôlky až po maturitu. A toto všetko ponúkame vlastne ako keby na tácke zahraničiu, teda najmä Česku, ale aj Rakúsku, Veľkej Británii a Nemecku. Nech sa páči, zoberte si našich mladých ľudí, lebo my ich na našich školách, my ich nevieme udržať, nemajú nás záujem. Ako toto pokladám asi za taký najväčší problém tohto štátu. Plán obnovy sú naozaj investície, ktoré sú podmienené implementáciou nejakých refóriem. A tie by boli napríklad na Slovensku potrebné ako sol aj bez tých peňazí. Mimochodom, všetci v tom pláne obnovy vidia len ten peniaze. Ja som si čítal aj teda v denníku SME, ale aj v iných denníkoch také rozhorčené reakcie na ten plán obnovy. Prečo sa nedostalo na plnosť hospodárov? Prečo tam sa hovorí málo o ženách? A prečo sa tam hovorí málo o deťoch? A proste, ktorý lobista prišiel, tak povedal, že sa v tom pláne obnovy nevidí. Všetci sa totiž to chcú prihlásiť k tým peniazom, ale nikto sa nechcel prihlásiť ku tým reformám, ktoré sú podmienkou. Čiže to nie len tak, že proste niekto si otvorí účet a my mu pošleme viacej peňazí. Ako poslanie peňazí je podmienené vykonaním tých reforiem. A vykonať tie reformy
bude veľmi, veľmi ťažké, pretože proti tým reformárom úplne prirodzene bude aj veľký odpor. Ja osobne teda pôsobím v oblasti výskumu a vývoja, čiže nebudem sa teraz vyjadrovať poľnohospodárstvu alebo zdravotníctvu, kde proste takéto vedomosti nemám, ale vidím, že ten odpor voči reformám vo vysokom školstve a vede vždy bol vysoký a bude stále vyšší, pretože je veľa subjektov, ktoré sa nejakým spôsobom zakonzervovali v súčasnom systéme, ktorým vyhovuje, majú relatívne slušné príjmy a tie reformy vidia ako ohrozenie svojho súčasného postavenia a svojej budúcnosti.